Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Venujem sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká ma level, počet spojek. Jeden za druhým. Nasleduj a počítaj spojky, aby si našiel to, čo potrebuješ. Ciele chráni Liečanov. Blížia sa ogri výtržníci, brawleri a máš iba 5 kanónov. Kanóny môžu vystreliť iba raz. Prvý kanón 1 šrapnel, druhý 2 šrapnely, tretí 3 šrapnely a tak ďalej. Naše diela musíme múdro vybrať. Kanóny sú spojené spojkovým zoznamom. Každý kanón má referenciu na ďalší kanón v svojej vlastnosti next. Doplň funkciu tak, aby si našiel príslušný kanón v zozname podľa jeho indexu. V tomto príklade začína ten spojkový zoznam 0. prvkom pola priateľov. Kanóny sú našimi priateľmi. Druhý nájdeme tak, že použijeme tú vlastnosť next. A tretí, že použijeme tú vlastnosť next na prvok druhý. Prejdeme na koniec. To si v cykle Valtru nájdeme zoznam nepriateľov a ak sa tí nepriatelia objavia, to znamená, ak dĺžka toho zoznamu je väčšia ako 0, vtedy začneme hľadať kanón, ktorý má dostatočný počet šrapnelov, aby všetkých týchto nepriateľov zabil. Povieme meno toho kanóna, ktorý nám vráti tá funkcia nájdi prvok podľa indexu a tú funkciu zavoláme s argumentami. Prvým argumentom bude najbližší prvok k nášemu hodinovi, to znamená bude to tento kanón a druhým argumentom bude číslo rovnajúce sa počtu nepriateľov minus 1. Prečo minus 1? To si ukážeme teraz. Tie kanóny vytvárajú spojkový zoznam. Tu si môžeme napísať index. Tak ten prvý kanón bude mať index 0. Dajme tomu, tento bude mať index 1. Tento 2. Horný 3. A 4. To sú indexy a potom máme počet šrapnelov. Šrapnely. Ten počet je vždycky o 1 väčší ako je index. Takže máme od 1 až po 5 dielových nábojov, ktoré to dielo dokáže naraz vystreliť. No a dajme tomu, že sa objavia traja nepriateľa. Tak musíme vystreliť z diela naraz 3 šrapnely. Začíname tu. Ako sa dostaneme k tomuto dielu? Tak je to spojkový zoznam. Tak toto dielo má odkaz na toto dielo na dielo s indexom 2, tu sa dostaneme k tomuto dielu a nakoniec takto. Tak keď máme troch nepriateľov a začíname s tým kanónom s indexom 0, tak musíme dvakrát použiť tú vlastnosť next, ktorá ukazuje na ďalší prvok toho spojkového zoznamu. Takže tú vlastnosť next použijeme dvakrát pri troch nepriateľoch. Keď boli nepriatelia štyria, tak tú vlastnosť next použijeme trikrát. Prvýkrát, druhýkrát a tu by to bolo tretíkrát. Takže sa ukazuje, že
keď máme určitý počet nepriateľov, tak vždy použijeme tú vlastnosť next o jeden menej. Všeobecne by sme to zapísali n nepriateľov a n minus 1 krát sa posunieme. Takže dajme tomu, že máme troch nepriateľov, tak potom zavoláme túto funkciu s indexom 2. Tu bude dvojka. No a teraz máme pridať prechádzanie tým zoznamom. Dáme si premennú i a rozsah bude po ten index. To znamená, ak ten index bude 3, tak ten rozsah bude od 0 až po 3. To znamená, máme 4 nepriateľov, zavoláme túto funkciu s indexom 3, použijeme tento rozsah, ten rozsah sa vykoná pre i0, pre i1 a pre i2. Tak sa dostaneme od indexu 0 prvku s indexom 1, prvku s indexom 2 a prvku s indexom 3. Prvok s indexom 3 to dielo vystrelí 4 krát. Tak teraz sa posunieme ďalej. Na to aktuálne dielo použijeme vlastnosť next. Ak sme sa náhodou dostali na koniec, tak prerušíme tento cyklus a vrátime po jeho skončení ten aktuálny prvok. Čiže to dielo, ktoré chceme, aby vystrelilo. Na tejto úlohe je ťažká iba jedna vec. Treba si uvedomiť, ako nastaviť tie indexy. Dajme tomu, že máme dvoch nepriateľov. Vtedy tú funkciu zavoláme s indexom 2 minus 1, 1. A keď vytvoríme rozsah od 0 po 1, tak tento rozsah sa zopakuje iba jedenkrát pre index 0. Čiže sa posunieme od prvku s indexom 0 na prvok s indexom 1, čiže vlastne na druhý prvok toho spojkového zoznamu. A keď je to druhý prvok, tak vystrelí dvakrát. A to je to, čo sme chceli. Tak čakáme na nepriateľov. 1. Najbližšie dielo k nám, dielo car, vystrelilo jedenkrát. Teraz boli traja ogrovia, piati ogrovia. A všimnite si aj ten nápis, nemám už náboje. No a teraz sa musia pustiť do boja aj ľadoví jakovia, pretože už nemáme strelivo. Dám ti četu vojakov za každého ľadového jaka.